Myslím si, že slovenská zahraničná politika prehrala súboj o tzv. Povinné kvóty v Európe preto, lebo podstatne nezvážila dve podstatné veci. Za nešťastné a neprimerané som považoval už samotné slovo kvóty, ktoré sa zaužívalo. Veď nehovoríme o tovaroch na pultoch, potravín, ani o pesničkách v rádiu. Hovoríme predsa o živých ľuďoch. Napriek tomu vo väčšine Európy ani úradnícky výraz kvóty neprekryl jeho ľudský a humanitárny rozmer v tomto konkrétnom prípade. Vo väčšine Európy si jej obyvatelia, aj politickí lídri, stále myslia, že máme a musíme pomôcť ľuďom, ktorí do Európy utekajú pred vojnou a násilím a ktorí tu už sú. Že takú povinnosť máme a že na to máme aj možnosti. Pre väčšinu Európy a jej politických lídrov zostal za nepekným výrazom kvóty človek. A pod číslami kvót zostali živé ľudské bytosti. Myslím, že tento ľudský humanitárny rozmer, túto emóciu sme jednoducho podcenili. Druhým dôvodom, prečo podľa môjho názoru naša európska politika a slovenská pozícia prehrala boj proti prerozdeleniu 120 tisíc utečencov, bolo nepochopenie druhého, rovnako vážneho, významu tzv. Kvót. A tým je solidarita medzi našimi európskymi štátmi navzájom vo chvíli asi najvážnejšej krízy pravidiel od vzniku Európskej únie. Je dôležitý záujem Slovenska na tom, aby sa nám podarilo čo najrýchlejšie zmazať náš nepriaznivý dojem, ktorý sme v doterajšom priebehu migračnej krízy zanechali vo väčšine Európy. Teda aj u mnohých našich priateľov. A aby sme sa čo najskôr dostali z osamotenej pozície, v ktorej sme sa teraz ocitli a v ktorej nás takto vníma Európa. Nie je pre Slovensko v skutočnosti ani výhodné, aby sme týmto spôsobom vstupovali do ďalších rokovaní a rozhodovaní, ktoré bude musieť Európa urobiť. Ak máme byť ako Únia efektívni, zostať jednotní a zvládnuť migračnú krízu. A považoval by som tiež za osobitne nešťastné, ak by sme o niekoľko mesiacov predsedali Európskej únii bez všeobecného presvedčenia našich partnerov, že slovenské srdce je na strane spoločnej Európy a náš charakter je k nej dôležitým príspevkom.